Zimné nedeľné popoludnie je ako stvorené na prechádzku. O snehu zatiaľ môžeme len snívať. Slnečné počasie však pritiahlo mráz, ktorý predošlé sichravé dni premenil na inoved na tráve a blatistú zem či kaluže zmenil na pevnú pôdu. Začíname cestu autom, pretože blízke lesné a polné cesty sú isto plné psíčkarov a Gordon stále nezvláda svoje emócie, keď zbadá cudzieho psa. A to nie len pri priamom kontakte, ale aj pri jazde autom. Tu už si Gordon môže užívať vône zimného lesa. Zopár raz sa mi už stalo, že keď zbadal nejakú zver alebo ho čosi zaujalo, tak sa mi zabehol. To však nebola jeho chyba, ale moja. Vie síce poslúchať, ale má veľa energie a silný lovecký pud a to niekedy preváži nad naučenou poslušnosťou. Preto je veľmi dôležité stále pútať jeho pozornosť a keď ho čosi zaujme v lese, upriamovať ho na seba. Ľahni, Gordon, ľahni. Príkaz ľahni je dôležitý. A to z dvoch dôvodov. Mal by psa dokázať zastaviť, keď sa za niečím rozbehne. Tedy pes skôr splní príkaz ľahni, než privolanie ku mne. A druhý dôvod je, že pokiaľ by pes prebehol cez cestu, kde je veľa aut, tak príkaz ku mne by mohol spôsobiť, že vbehne pod auto. Preto je lepšie ho zastaviť príkazom ľahni, prísť k nemu a bezpečne si ho potom z daného miesta vyzdvihnúť. Sadni. Nohe. Voľno. Pes môže byť aj v lese na voľno, ale ako náhle zbadám, že začal sledovať niečo v diaľke, alebo že sa priveľmi vzdialuje, treba ho privolať. Buď príkazom ku mne, kedy musí pribehnúť a sadnúť si predo mňa, alebo privolať len menom, vtedy stačí, aby pribehol bližšie, ale nemusí ísť priamo ku mne a môže si ďalej čúchať pachové SMS-ky. Voľno. Ak však zbadám, že sa v diaľke niekto približuje, je nutné psa privolať a pripnúť na vodítko. Nemožno dovoliť, že pes začne obšťastňovať okolo idúcich svojim záujmom, prípadne ich skákaním vyzývať do hry. A už vôbec nemožno riskovať stretnutie s cudzým psom bez toho, aby boli uviazaní. Skôr ako hra by z toho mohlo byť čosi menej príjemné. Po istom čase behania, čuchania a trénovania poslušnosti už je Gordon menej nabitý energiou, než na začiatku prechádzky. Voľno. Už nemá takú veľkú snahu utekať a odbiehať. Prirodzene sa drží viac v mojej blízkosti. Preto aj frekvencia privolaní už nemusí byť taká častá, ako na začiatku. No i tak musím na neho dávať pozor, lebo stačila by jedna srnka či zajac v tráve a Gordon už nič iné vnímať nebude. No to sú čo za diery? To asi neurobili myšičky, že? To muselo byť niečo väčšie. V takom prípade zostáva už len jedna možnosť. Elektrický obojok, ktorý má Gordon na krku a ja diaľkový ovládač v ruke. Ak už nič iné nepomôže, ešte ho môže zastaviť elektrický výboj, ktorý mu síce neublíži, ale je dostatočne nepríjemný na to, aby ho zastavil. Gordon, ku mne.
Nohe. Nohe. Ľahni. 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 Nohe. Voľno. Slniečko v zime rýchlo zapadá a tak je čas sa pobrať na cestu späť. Do auta, Gordon. Tak. Chvostík musí ísť donútra.